odrazu. Medveď je... Medveď. Ja sa volám Eliška Kňárová. Ja sa volám Hanka Horvátová. Sme z Cífera a účinkujeme v literárno-dramatickom odbore Cífer. Mňa to teraz strašne baví. Ja chodím na dramatický od 2. ročníka a ešte minulý rok som chodila na 2 dramatické. Mňa k tomu priviedla mamina. Keď som bola v škôlke posledný rok, došla jej mamina učiť tam a tam som chodila. A potom, keď som bola štvrtáčka, tak došiel vlastne toto Zuzka s literárno-dramatickým odborom, tak potom som tam išla, že sa prihlásim, lebo ma to bavilo, tak som sa k tomu dostala. My chceme hlavne poďakovať Martinovi Kryžanovi za to, že mal trpezlivosť to s nami robiť, lebo nebolo to zase až také ľahké. No ani my nejsme takí dobrí, my sme takí skôr zlí. No a ja chcem poďakovať mojej rodine, ktorá ma v tom podporuje, aj spolužiakom, ktorí tiež ma v tom podporujú a chodia na vystúpenia.